No, dobre. Ten má taký rýmu, veď. Poď, 3, 2, 1, teraz. Á, takže poď ešte jeden. Zapálni nutli a jedeme na to. Do čoho nemožlivo bude píko zvláčeno? Judges, 3, 2, 1, na oba. OK. Ďalšia žena v ďalšom kole. No ide. Kaja Bartošová. Na točne, očkej. Ja poviem meno, urobíš hu alebo vy.